dneska je to... Dneska je to... Čo je v mojej ruke. A ide o to, že jedna... Nemáme tu šatku. Nevadí, takto sa budeme, hej. Dík, dobre. Aj tak nič nevidím, bože. No dobre. No. Ide o to, že my budeme... Pred chvíľou sme na YouTube natočili Don't Jack Challenge. Mám sa na zuber už. Takže ide o to, že jedna bude mať zaviazané oči, alebo proste zavreté oči. No. A jedna je dar do ruky veci, čo si pripravila. Máme, každá má 7 vecí v takýchto kúzelných taštičkách. Ukáž tú taštičku. V takýchto kúzelných taštičkách. A prvá ide Domča mi dávať veci. Dobre. Teda jednu vec. Radšej Však nevidím. Nevadí, ale aj tak. Takto. Počkaj, sa to teraz šírim. Dobre. Teraz už nič nevidím. Tak. Ale dobre. Počkaj, to dokážem. nebude niečo nechutné, lebo... Á! Maminka. To je šlápka moja. Dobre. Máš Teraz ide Domča. Domča, také si... Takže z kúzelnej taštičky vyberám niečo lepšie. Jo, ja sa tak bojím, že to bude niečo nechutné. Ja sa bojím. Ale ne, nebojím sa. Ak to niečo bude nechutné, to zabijem. To je čo? Počkaj. Môžem, ja iba s jednou rukou? No, môžeš s dvomi. Dobre. Počkaj, toto je na čo? Počkaj, keby som to stlačila. Štipe Ale na čo? na vlasy. No vidíš. Takže toto si už dám do tých vecí, že som to už odobredila. Idem ja. Takže, tak. Ja mám také ľahké veci, že to hneď uhádneš. Na čo to počuje? Oh my gosh, to je taká papuča pre Frankensteina. Dobrý. Čo? Nič. Čo hovorila? No len oni o 12 nám ide autobus. Lebo ideme na návštevu. Uhádla si to? No, to pánka. Dobre. Ale to nedávaj chumím, to dávaj gusmi. Tak zakryj si. Hop. Kde to je? Hľadám to čo. Snad to... Je to jedle. What the fuck? Môžeš to skúsiť, keď chceš. To čo je? Myslím, že toto neuhádne. Ja, počkaj. Niečo mi to prípadne iné. Rýchlo to neviem. Vône mi to pripomína. No a čo to je? Nie. Toto, čo to je? Bože. Ja som to vzala. Pažitka. Aha. Je to dobré. Nič. Ideš ty. Či, bože, idem ja. Poď. To je taký rúž. Ne. Ale však to je... Počkaj, Nechaj mi to. Je to nejaké v tube, ale tak čo to? Počkaj, pozri. Počkaj. Zabudla som to To je ukázať. lepidlo. Ukáž. No. Pozeraj, počkaj. Nech to vidia. Daj mi to. Aha, to je lepidlo. Lesk. Ale, čo to? To sa z toho vypadlo.
keks. To je nejaká taká pomazánka na dačo, čo sa tak na jedlo. Nie. What? No tak Čo to to? je, čo to je? Taká farba, taká Nebudeš tempera? mať bod. Tempera? Nie. Farba na sklo? Áno. Digaj, ale lepidlo. A ty? To svet. A ty na oný, že... Na omáč. Na nič. Máš bod? Ne. Za ťa prehrávam. Táto pažitku jednu. Prosím, nestlačaj to. Čo? Nestlačaj to. Nie, to ti dám potom. Prosím ťa. Tu máš. To je Počkaj, čo? som to neukázala. Tak toto vyzerá. Viete, na čo to je? Daj mi to. Daj mi to. Na, si to zožer. Au. Že by... Ne, môžem to takto? No. To je na... Pranie, vieš, keď oni, Áno, vieš. štípec napravo. Jupi, mám bod. No, tak toto hneď uhádneš, keď... Oh my gosh. To je také zvieratko. Ale aké? Musíš uhádnuť. To je taká mačka. Počkaj. To takto to vypadá. Je to krava. Ne. To má... Je to taká mačka. Tak pes. Little Ale... Stitch. Áno. No. Jeden čem. No, tiež ten čem. Čo som sa to pre teba pripravila? Je to ľahké. Pero. Toto držím skoro každý deň v škole. Ako som to nemohla uhádnuť. Ukážem to najprv. To hneď budeš vedieť. Iba počkaj. Čo to robíš? To je peračník. Nie. To je taká peroviteľ, než v cerusku. Súhadko? Či guma. Dobre, mám to. Takže asi mám bod. A zabudli sme počítať, koľko je bodov. Mám jeden. Ty máš koľko bodov? Počkaj. 1, 2, 3, 4. Ty máš 4 body a ja mám 3. 1, 2, 3. OK, ideš. Idem. Že? Ako to, určite to vypadá hrozne s tou mašľou. Ani to sa to otvára, počkaj. Ona to celé pokazila. Dobre, dá sa to naspäť. Čo je to? To čo je? Rúž! Rúž z lesko. A vieš, čo si spravila? To je čo? To je lesk moja. Aha! To je 2 v 1. Ideš ty. Uhádla si to. Takže máš ďalší bodík. Toto bude také čudné. Maminka, Počkaj, zabudla som to ukázať. Takýto. to je také Lego. Či čo to je, ale čo to je za Lego? To je, čo som dala dole. Toto je taká stonka a toto je kvetník. To tam 3 kvety. Áno. OK, ideš ty. A teraz som si pripravila tie najhoršie veci, čo môžem. Ten zvuk nepočúvaj, hej? Ten zvuk len to otvára. Tam je tam viac tých pochutí. Môžeš to kľudne aj zjesť, keď budeš mať chuť. Keď budeš hladná. Takže sú tam takéto. Kešu oriešky? Nie. Alebo oriešky iba. No, a jedno není oriešok. No to je ten obyčajný. Ňam, oriešky. Poďme to zožer. Ňam. No a ďalej. Tak ten orech.
To je hrozienko asi. Mhm. Hej, to je hrozienko a tieto dve sú potom obyčajné. Toto je lieskový napríklad. Ukáž, ja to zožerem. No, tak je to chutí a to Ukáž, nezmôže. poď. Ty ko, ide to žrať. No tak to žer, to video. Fajn, ideš. No, moje posledné, to je najľahšie. Oh my gosh, to je môj mobil. Nie môj, ale taká. No takže posledná moja vec. Počkaj. Tam si oriešok. Prosím, ale nestláčaj to. Prečo? No nestláčaj to. No to proste drž a hmataj, ale nestláčaj to. Prosím. Nestláčaj to a nezlakni sa toho. To studené. To je... aké studené. Vezmi si to. Počkaj, je to gula? Počkaj, nie je to gulaté, je to takého tvaru ako vajce. Počkaj, čo by to mohlo byť? Je to taký tvar ako vajce, že by to bolo vajce? Držíš vajco. Môžeme si ho opražiť na praženicu. Takže to bola dnešná challenge. Táto to žere orechy. Nechápem, ako je to môže chutiť. Je to odporné. Nie. Je. To neznáš. No fuj, ty si nechuťak. Takže toto video bolo celé, už v tomto baťušku sa nenachádza nič. Ideme to poodlážať a neviem, čo ideme robiť. Ideme dať toto na YouTube. Takže, ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite hodiť like. A nezabudnite si urobiť praženičku. Takže,